Zlatovláska. Bol raz jeden veľmi, ale veľmi chudobný kováč. Voľakedy sa aj dobre mal, ale čože, keď sa mu remeslo zaseklo. Prišli zlé časy, žena a drobné deti len jesť pýtali. Vyšiel kováč celkom na mizinu, na celom bydle mal už iba 7 grajciarov. A vyhladované, vyziabnuté deti ešte len teraz začali mravčať, že by oni jedli. Oželel sa kováč a poď. Za tých posledných 7 grajciarov si kúpil povraz, že sa naň voľakde v hore obesí. Príde do tej hory, vyhľadá si miesto a zahadzuje povraz na mocnú halu z vysokého stromu. V tom, kde sa vezme, tu sa vezme, jedna čierna panička a odhovára ho, aby to neurobil, že je to mrzko. Zarazil sa milý kováč, keď sa tu tak nič po nič zjavila a poberal sa ďalej. Len čo urobil niekoľko krokov, zase sa oželel a prehadzoval už povraz cez halus. Ako by z neba spadla, zas tu bola tá panička a odhovárala ho. Pokrútil hlavou, videlo sa mu to i tak, i netak, a len stál ako prikovaný. Keď panička zmizla, zase sa mu len postavila pred oči celá jeho bieda. I veru znova si pripravil povraz na halus. Tu sa panička postavila rovno pred neho a rečie mu: Nevešaj sa, kováč, nevešaj, pomôžem ti v biede. Dám ti bohatstva, koľko chceš, ak mi sľúbiš, o čom doma nevieš. Ej, nuž čože to môže byť, o čom by som v mojom pustom dome nevedel. To bude ak iste len dáka pletka. Hútal si kováč. A prisľúbil paničke, čo žiadala, len nech mu pomôže z biedy. Ona mu hneď nasypala plnú kapsu peňazí a zlata. Tu máš, hovorí, čo som ti sľúbila. A po to, čo si sľúbil ty mne, si prídem o 7 rokov. V tom zmizla, ako by ani nebola, a obohatený kováč sa pobral domov. Prišiel celý natešený a rozložil bohatstvo po stole. Tu radosť nad radosti. Milá žena sa len tak usmievala na ten cink-blink a bežala hneď nakúpiť jedenia. Vyhladované deti skákali od radosti a chválili sa, ako sa najedli až po hrdlo. Ale potom prišla reč aj na to, ako otec k tomu bohatstvu prišiel. Pletka, nestojí to ani za spomenutie, hovoril kováč. Sľúbil som len to, o čom doma neviem. Nedá sa ani vypovedať, ako sa žena preľakla, lebo práve pocítila dieťa pod srdcom. No veď si mi ty urobil, rečie mu. Veď si ty vlastné dieťa zapredal a to ešte skôr, ako sa narodilo. Zľakol sa aj kováč, ale čo mal robiť? Slovo dal, od slova už ustúpiť nemohol. Dobre, kováčka onedlho porodila krásne, utešené dievčatko. Malo zlaté vlasy a na čele zlatú hviezdu a tak ho inak ani nenazývali, len Zlatovláska. Rodičia si ju opatrovali a vychovávali, ako najlepšie mohli. Ale za každým im stislo srdce, keď si pomysleli, že je aj ich, aj nie ich. O 7 rokov, presne v tú hodinu, keď sa Zlatovláska narodila, zahrmel pod kováčovými oblokmi čierny koč a z koča vystúpila čierna panička. Oznámila kováčovi, prečo prišla, a dievča posadila k sebe do koča. S plačom a horekovaním ich všetci domáci vyprevádzali na koniec dediny. Chceli ísť ešte aj ďalej, ale panička im nedovolila. Plačky sa vrátili domov a smútili za utešeným dievčaťom, ako by ho už nikdy viac nemali vidieť. Čierna panička a utešené zlatovlasé dievčatko leteli na čiernom koči pustými poľami, hustými horami, až zastali v jednom krásnom veľkom zámku. Panička voviedla dievčatko do zámku, povodila ho po 99 izbách a potom takto preriekla.
Tu ty budeš, dievka moja, prebývať. Týchto 99 izieb mi budeš opatrovať a riadiť. Môžeš sa prechodiť po všetkých a bývať, v ktorej sa ti zapáči. Ale tamto do tej stej izby ani nenakúkni, lebo zle pochodíš. O 7 rokov sa zase uvidíme, do tých čias sa dobre maj. Ako to vyriekla, zmizla. Za celých 7 rokov nebolo o nej ani chýru, ani slichu. Za tých 7 rokov si naša Zlatovláska prebývala pokojne v zámku. Prechádzala sa po 99 izbách, vymetala, riadila a čistila ich, že sa všetko ligotalo ako zlato. A do tej stej ani nenakúkla, hoci ju to dosť mrzelo a tu i tu nedalo ani spať. Keď prešlo 7 rokov, panička sa vrátila. No, či si nenakúkla do poslednej izby? Spýtala sa Zlatovlásky. A Zlatovláska odpovedala, že nie. Pánička bola spokojná, lebo vedela, že Zlatovláska tú poslednú izbu naozaj nevidela. Potom jej zas len to isté nakázala a znova zmizla na 7 rokov. Prechodí sa naša Zlatovláska po 99 utešených svetliciach. Prechodí sa a riadí ich, aby boli čisté ako zrkadlo. Rok za rokom sa jej míňa ako vo sne. Keď sa raz, už ku koncu týchto 7 rokov, prechodí a myslí si, ako ju panička pochváli za krásne svetlice, počuje zrazu utešenú hudbu. Vyhrávala v tej poslednej izbe. Zlatovláska poskočila ako srnka a už bola pri dverách. A hudba ešte len teraz milo utešene zaznela. Ona pritiahla kľučku a šuch, už bola dnu. V tej stej izbe sedeli za stolom 12 zakliatí ľudia. Sedeli práve tak, ako si zasadli vtedy, keď ich zakliali. Za dvermi stál ešte jeden a ten preriekol k Zlatovláske. Zlatovláska, pre všetko na svete neprezrať, že čo si v tejto izbe videla. Čo by panička čo s tebou robila, taj do hrdla, lebo ak len mukneš, na večné veky budeš nešťastná a aj my tu ostaneme navždy zakliatí. S tým všetko zanemelo a Zlatovláska zjašená, nastráchaná vybehla von. Ani nezbadala, iba keď už stála pred ňou čierna panička. Už popredku vedela, že Zlatovláska videla tú poslednú izbu. Pohrozila jej prstom a riekla: Zlatovláska, Zlatovláska, čo si to urobila? Veď ty si nazrela do tej izby. Povedz, čo si tam videla? Ale milá Zlatovláska, že nič a nič, tajila do hrdla. Keď to nešlo po dobrodky, panička jej hrozila i tak, ale Zlatovláska len tajila a tajila. Na ostatok povie tá panička: Ak mi nepovieš, čo si videla v tej izbe, hodím ťa do studne a onemieš. Naozaj ju hodila do hlbokej studne a tak jej počarila, že sa nemohla zhovárať s nikým iným na svete, len s čiernou paničkou. Keď sa Zlatovláska v tej studni trochu spamätala, videla, že leží na piesočine. A divúci, popod zem sa jej ukázal akýsi priechod. Šla tým priechodom, až pekne vyšla na jednu utešenú lúku. Na tej lúke potom ostala, jahodami a korienkami sa živila. A čierna panička sa aj tam častejšie ukázala a za každým ju prosila, aby len povedala, čo videla v tej poslednej izbe. Ale Zlatovláska nikdy nič neprezradila. V tom okolí poľoval raz mladý kráľ. Ako tak poľoval, prišiel až na lúku a našiel tam krásnu Zlatovlásku spať na pažiti. Díval sa na ňu, díval a nemohol sa vynadívať, kde sa tam vzala taká nevídaná krása. A čím viacej sa díval a čudoval, tým väčšmi sa mu páčila. Napokon si umienil, že ju zobudí, odvedie domov
a vezme za ženu, nech by ľudia čokoľvek na to hovorili. I zobudili ju tížko a spýtuje sa, kto je a odkiaľ. Ale ona nemohla nič povedať. Myslel si, že sa ho len naľakala, alebo že sa hanbí. Opýtal sa jej, či by nešla s ním na jeho zámok. Na to už aspoň hlavou pokývla, že nedbá. Vzal ju teda mladý kráľ na svoj zámok, dal ju pekne poobliekať a kam si čosi, ako si umienil, tak aj spravil, zosobášil sa s ňou. Zlatovláska nemohla hovoriť ani potom, ale mladý kráľ ju aj tak mal rád a žil s ňou šťastne a pokojne. Asi o rok sa blížila k pôrodu a tu, ako by nič dobré netušila, bola čoraz smutnejšia a zarmútenejšia. Deň pôrodu aj prišiel a ona porodila utešeného chlapca so zlatými vlasmi a so zlatou hviezdou na čele. Kto mu bol radšej ako kráľ? Dal hneď zavolať všetkých okolitých pánov na hostinu, aby sa s ním radovali. Ale jeho veľká radosť sa obrátila na veľký zármutok. A to ako? Poviem vám. V noci sa Zlatovláske zjavila zase čierna panička a hrozila jej, že ak nepovie, čo videla v tej poslednej izbe, tak jej toho zlatovlasého chlapčeka zadrhne. Zlatovlásku prejal mráz, zatriasla sa na celom tele ako osika, ale mlčala. Ešte pritom aj sama zle pochodíš, vyhrážala sa panička, ale Zlatovláska ani slova. Tu panička utešeného chlapčeka zaškrtila. Zlatovláske pomazala ústa krvou a zmizla. Nedá sa vypovedať, ako sa všetci vyľakali, keď ráno našli chlapčeka mŕtvého. Kráľ iba zbledol od ľaku a žiaľu. Hľadali potom po celom zámku a prísne sa dozvedali na všetky strany, kto to urobil. Ale nedozvedeli sa nič. Zlatovláska mala ústa krvou pomazané, nuž veru sa začalo povrávať, že si chlapčeka nebodaj sama zmárnila. A ona, nevinná, nemohla prerieť ani slova na svoju obranu. Podajední ju aj na smrť odsudzovali, že si to vraj zaslúži. Ale kráľ všetko prehliadol i prepočul a žil s ňou pokojne ako predtým, lebo ju mal rád. O rok na to porodila Zlatovláska dievčatko so zlatými vlasmi a so zlatou hviezdou na čele. Kráľ sa ešte len teraz zaradoval. A aby sa nestalo nešťastie, dal na noc postaviť veľkú stráž do tej izby, kde ležala Zlatovláska. Ale to všetko nepomohlo, lebo panička strážcom tak počarila, že pospali ako drevá. Potom sa postavila pred Zlatovlásku. Veď ja uvidím, hrozila, či sa už raz dozviem a či nie, čo si videla v tej poslednej izbe. Vidíš, umrie ti už tak či tak. Keď ti teraz dieťa zmárnim, kráľ ťa dá upáliť. Ale Zlatovláska neriekla nič ani na tieto hrozby, mlčala ako kameň. Čierna panička dievčatko zadrhla. Zlatovláske pomazala ústa krvou a zmizla. Ráno našli dieťa mŕtve a stráž nevedela ani len to, že by v tej izbe bolo voľačo zašuchotalo. Kráľ sa náramne rozhneval, že sa v jeho dvore dejú také neprávosti a dal ešte prísnejšie vyhľadúvať, ako sa to mohlo stať a kto to mohol urobiť. Ale na nič sa neprišlo. Naveľa začali už všetci zjavne hovoriť, že dieťa nemohol zmárniť nikto iný, iba sama kráľovná. Veď pri nej nik nebol a hľa, aj ústa má krvavé. A že je to čudo, čo nevie prehovoriť slova. Takéto reči pohli napokon kráľa k tomu, že Zlatovlásku sám odsúdil na smrť. Za mesto mali nešťastnú Zlatovlásku upáliť. Už ju vyviedli von. Už ju aj priviazali k stĺpu. Už pod ňou podpaľovali drevo a všetok ľud sa na to díval. V tom zahrmí pomedzi ľudstvo čierny koč a zastane pri Zlatovláske.
Z koča vystúpi čierna panička a vraví: Vidíš, že sa moje slovo splnilo, tak či tak je s tebou koniec. Povedz mi už aspoň teraz, čo si videla v tej poslednej izbe na mojom zámku. Ale Zlatovláska mlčala. Čo ako panička do nej dotierala, nevyjavila ničového nič. Keď už dym a plamene šibali až k Zlatovláske, vtedy sa ako zázrakom čierna panička premenila a tvár jej obelela. Hneď kázala oheň zaliať, že je Zlatovláska nevinná. A preriekla k nej: Je to tvoje i moje šťastie, že si nič neprezradila. Tým si vyslobodila aj mňa, aj tých 12, čo si ich videla v tej poslednej izbe. Keby si bola vyjavila, bola by si na večné veky zatratila aj seba, aj nás. S tým, ani nevedno ako, podala jej živé obidve deti a sama zmizla na koči ako vo výchre. V tej chvíli začala Zlatovláska hovoriť a vyrozprávala kráľovi všetko, ako sa jej vodilo od samého začiatku. Kráľ nechcel veriť vlastným očiam a ušiam, ale už to bolo raz tak a nie inak. Nevedel, čo má od radosti robiť, či zlaté deti chytať, či svoju Zlatovlásku objímať a prosiť, aby mu odpustila, že jej i on narobil toľko strachu. Potom si ženu i deti zaviedol do zámku a žili si ešte len teraz v pokoji, a to i s jej otcom Kováčom, ktorého potom vyhľadali a prijali k sebe aj s celou rodinou.